sme mali, povedal, pani, a chcete robiť na tejto budove ďalšie byty, hej, či to boli tie mezametové byty, také, tak hovorí, že musíte posilniť základy, musíte zrobiť nové obvodové plášte a tak ďalej. Tak sme povedali, toto je pre nás nepríjemná vec. Ja som zmenila. Ne, ja viem, no, preto 20 rokov. Spravili by sme pilotný technológie, aj pre 20 rokov by bola taká. Takže ja práve hovorím o tom, že jak chránime my majetok, aby nám to neostalo v centre mesta to, čo máme do starou budovou mestského úradu. Hej. Ak sa opraví starý mestský úrad, pôjdu úradníci do starého mestského úradu a tu sú môžu poskytovať služby, ak by nie, nebože, neboli tam. Ale máme, v dome služby máme kancelárske priestory, jedno poschodie. Máme tam zasadačku, ktorú využívame veľmi malo. Hej. Tam je už dosť teraz veľkých priestorov, ktoré my nevieme prenájať. Takže o toto ide, že by nám neostalo zase čosi pre nás, ja to hovorím, čierny Peter ostane v rukou nám. A starať sa o to treba. Dobre. Čiže robíme záver z tohto bodu tak, poprosil by som predsedov komisií, našich tajomníkov, de facto zamestnancov, zvolať komisie, pobaviť sa, máte to na stole, treba, nech sa páči, pán Šrenk. Jedna vec, len ja myslím, že podporujem všetko komisie, alebo tie finančné analýzy k tomu, aby boli predložené. Možno tie finančné analýzy zahrnúť, čo v prípade, ak by bolo, keďže sme tu riešili vyrátorem viackrát, že aby sa nenavyšovala cena, Ja si myslím, že všade, kde vieme, keď chceme predávať jedna z podmienok je, aby tieto ohrieži... Či je možná táto podmienka, alebo nie? Tak ja si myslím, že... Podmienky zoberú, alebo nie? Tak. Znáte, 15 rokov sa neodpojí od centrálneho zdroja. Tieto veci sme určite do podmienok si budeme ukázniť. Ja som dal aj... No lebo toto sú pre nás adekvátne zaujímavé objekty pre... výrobu teplo. Je to značné. Nech sa páči k tomuto budu. Čiže posúvame to do komisie a do mestskej rady. Najďalšie mestské zastupujem pekne. Bod číslo 5. Prerokovanie žiadosti o odkúpenie stavby. Ďalší tento materiál prišiel 21.12. Pani poslanci, viete, o čo vás ide. Je to rozostávaná plavareň. Požiadala súkromná škola, že by to odkúpili za účelom výstavby dielne. Nech sa páči váš názor, vaše stanovisko. Nech sa páči pán Končár. Pán primátor, určite sú páme ťažky, lebo to sa má v programe, ale aj celkovo pre občanov Girovtovce bola a je, si myslím, že stále v pláne plávareň. Takže neviem, ako teraz svoj názor na to, že je tu, pozerám, odkúpenie stavby, či je to v pláne tá plávareň, lebo ja si myslím, že tá plávareň pre Giraltovce aj okolí je dosť dôležitá. My sme plávareň zo svojho, ani ja som zo svojho volebného programu vonku nedal, ja stále hovorím, že ešte tieto veci, že sa to ešte pomôže. Ale som za to, aby plávareň sa mestil. Ja som tiež za to, že by sme aj pochodcovia všetci... Je tu takáto žiadosť, o nej nerozhodnem ani ja, ani preto sme mi to dávali aj pre vás, pre poslancov. To sa pýtam, že či stavba, je pláne alebo zákonný. Jak je to stavba? Stavba je zazimovaná, alebo... Ja to je tam... Tak to je prepíta. Boli ja skončí životnosť, čo skoro, ale to len prepíva znovu. Nech sa páči, pán Pára. Som dostal tú pozvánku na zastupiteľstvo a videl som tu žiadosť a dnes som si premietol, že je to asi prepojenie s akčným plánom, ktorý je pre okres Vidník. A myslím si, že tá škola má tam šance z toho akčného plánu aj čerpať na určité projekty finančné prostriedky. A zrejme pre tak poviem, že chodil som do Svidníka, že pánu primátorovi zastupca pán Kušnír chodí na výbor do Svidníka. Škola, ktorá má tu možnosti výučby, boli návrhy, aby sa tá výučba robila v objektoch Kožiarskych závodov a tak ďalej a tak ďalej. Ja to všetci spochybujeme, ako by to malo úroveň a myslím si, že keď sú možnosti tento objekt alebo tento priestor využiť momentálne teraz na takýto účel, bude to podľa mňa prospešnejšie, pretože
bazén o takej kapacite alebo takých rozmerov, aký tam bol plánovaný, jeho využitie neviem, či je také, aké, taký prínos, aký prínos bude mať tá dielňa, alebo ako to nazývajú, ten objekt pre výuku mládeže pre podniky. Ja môj názor je taký, že súhlasím s tým, že procedúry asi také isté sa urobia na nejaký znalecký posudok, alebo máme ale už aj náklady, ktoré tam boli, mesto preinvestovalo. Ja som za, aby sme takto riešili tie žiadosti, ktoré prišli. Pán Zultak. Prikladám sa pánovi Borovi, ale ešte skúsim sa s nimi podebatovať o starú knihu, kde nemali dvoje oddelne tam. Je to veda radomčí pre Mostitova. Nie je tu pán Žer Matík, mám také, že on tam ešte má nejaký spor z PKB o uznanie nejakej faktúry, čo sa týka plavárne, nie tu je na dovolenke, hovorím, že žiadosť prišla, nenastali sme s tým ešte, ale je to, preto to dám tiež vám, pretože treba sa k tomuto vyjadriť. Je to priestor, ktorý pre plavárne mesta Giraltovce asi lepšie nenájdeme, to športovou halou a tak ďalej. Nech sa páči, pán Šrenk. Na toto posledné naviažem, to bolo otázka asi bol, ktorú chcel sa spätne, či práve na túto stavbu alebo ktorá stavba nie je vedený nejaký spor práve z PKB, na to som sa ja osobne pýtal, či to by bránilo aj nejakým možno ďalším krokom. A tým dvom názorom sa tiež len prikláňa, myslím si, že je to momentálne pre mesto najlepšie riešenie. Povieme sa tu dlhodobo alebo nejakú dobu o majetku, ktorý je pre mesto zbytočný a nejaký nákladový. Čiže tu možno aj tie pohľady vrátiť ten bod dopredu. Budova, ktorá vidíme predávať budovu, ktorá nám prináša, ak by taký zisk. Alebo predávame niečo, na čo nemáme, na čo vieme, že aj iné väčšie mesta finančne nemajú. Z môjho pohľadu, ako aj mladého človeka, pýtal by som každú skúšku, ktorá je pod výnosom. A teraz sa postaví zase reálne, na mesto na plávanie nemá, či už na stavbu a na samotnú prevádzku. Nehovorím, že školy idú počtom dole, odliv, bavíme sa, že je celkovo dlhodobý nejaký odliv obyvateľov preč, čiže zase sa dostávame k ekonomike, kto bude vlastne financovať alebo dofinancovať akým pomerom nejakú plávanie. Čiže myslím si, že asi samozrejme otázne nejaká cena. Najdôležitejšie riešenie je pre mesto majetku, ktorý fakt momentálne, ešte nehovoriť, že ak sa nepoňujeme vytvoriť ďalšiu stratu, nejakou tým novým prekrytím, alebo ďalšie nákladnejšie stratu, je sa odbaví regionálne záujem. Ďakujem, pán Hrdinský. Ja tak ako prechádzajú som bude, to, čo sme tiež nemali v komisii správy majetku mesta, tak tiež by to bolo možno najlepšie prediskutovať inak tam, ale tiež sa prikáňam na to, že asi na to nebudeme mať, že by sme my dokázali takúto plávanie utiahnuť. Prehľad z toho, a to nehovorím už o dokončení. Takže skôr k tomu predajú, ale najprv by sme to mali prejsť z komisie. Ďakujem. Nech sa páči. Počte ešte poslanci. Pani Gigoňová. Mňa by, prikáňam sa tu na chvátom, ale mňa by zaujímavé názor vedenia mesta. Čo si o tom myslí? Či by sme my poslanci mali souhlasiť s predajom, alebo či je hovorím za seba, ja dvakrát k tomuto naklonení výbecka nie som, akceptujem rozhodnutie poslancov, poviem to pravdu, čakal som väčšine, čo ešte z polských projektov na sportoviska vraj nie, neviem. Možno, že aj ten návod, ktorý tu bol, že či je to udržateľné pre mesto, alebo nie, ale ja za seba mám to vo volebnom programe, a ja som takto, aby plávali tu Giraltovce bola. Beriem každý návod, aký tu je. Určite to tiež posunieme ani k pojemperom, je tu aj posledná veta, že čakajú skoro odpoveď, pretože výzva je vonku, treba na to reagovať, čiže viac menej je to úloha pre nás, pre vedenie, je to úloha pre komisie a do tých dvoch týždňov, keď sa to stretneme, aby povedali na veta tam. Ale nechcem, aby sme si my na nejaké jednej stavbe tu rozhľadali zastupiteľstvo, alebo neviem, čo si dokladovali. Áno,
treba k tomu seriózne sa postaviť a zvážiť veci. Ja hovorím za seba, vo vedení mesta my sme tu sa dali o tom raz a chcem, aby to išlo tiež do komisie a do všetkých týchto veciach. Vieme, čo je plaváreň pre iné mesta, čo to obnáša, čo to je. Je to určitý, patrí to možno k štandardu mesta, nie je to nejaké extra veľká, to nie je žiadna 25-ka alebo neviem čo, je to 20-ka či 20-ka bázen a tak ďalej podľa projektu, ale prosím, je to na poslanci. Ešte, môžem. A vedeli by sme zistiť podobné bázeny, alebo teda plavárne, aké majú prevádzkové náklady? Veľmi. Ide o to, či to je pre 4000-ové mesto? No, nie len pre 4000, ale že koľko, lebo my teraz ani vôbec nevieme, ani na to, či to je... Možno tiež nejaký odklad finančne, koľko je potrebné na dobudovanie? Dobudovanie, áno, toto dáme vonku, s inžierom Martin dáme tieto veci vonku. Dúfam, že veľmi dlho toho dní príde pán inžier do vojenky. Nech sa páči, pán Čižek. Úplne iný názor ešte. Keby tak pán Kušnir ako tu sedí, keby to kúpili na plavareň a chcú so robiť ďalej. Myslím, že pán Kušnir vám toto riadne napísal, o čo im ide, čo potrebujú. Áno, je to aj to celé, čo tam padá. Založené, tak čo pláne, škola. Školy majú zase peniaze, dostávajú na prevádzky plavárne. Plavareň nie je možné cez ten program riešiť. Ja cez ten program, ja to ze školy. A dielne tu hore na BBC? Ja vidím jedinú reálnu šancu na bazén, ak by štátna základná škola, ktorá je hore, postavila tam, lebo ona môže dostať jediná dotáciu na prevádzku 20 000 ročne za vládcu konaní s ministerstvom školstva. Ináč nemá nikto šancu udržať prevádzku. Máte tu možnosť, ktoré majú základné školy? Iba základné školy. Iba základné školy. Pani poslanci, dovolím si dám, by som povedal ešte pánovi Filovi, nech sa páči ľubo. Vážení pani poslanci, som jeden z tých, ktorý prevádzkoval takéto bazény za mladosti a bazény, ktoré boli v rekreačnom stredisku Liptovský Jan, kde sú stovky rekreantov, ktorí prichádzajú práve za takýmito aktivitami. Bazén vždycky je vhodný v takýchto strediskách ako doplnok a zvýšenie štandardu ubytovacích služieb, ktoré sú potom ziskové. Boli tam bazén krytý, 50-metrový, sedací bazén a detský bazén s kapacitou 5000 ľudí. A bolo to stratové. A bola to termálna voda, ktorú nebolo treba vykurovať. A tu na takom malom mestečku prevádzkovať bazén, to tak zaťaží rozpočet, že si budete vy i my i všetci hlavu byť domú, že mali sme to ozaj dať k dispozícii na iné účely. To je veľmi malé mestečko na to, aby prevádzkoval bazén. To sú obrovské náklady. A to oproti tým rokom, kedy sme vyprevádzkovali bazény, tie hygienické požiadavky sú ešte vyššie, sú tvrdšie. A potom ďalšia vec, ak nemáme problémy medzi Rómami a Bielými, tak potom nenastanú. Ak sa pôjdu tam kúpať Rómovia, neviem, či sa budú chodiť kúpať. Je to tak. Toto by sme to nemali riešiť. Ja hovorím tak, ako je, ale môže to nastať. Ja pozaj hovorím o svojej skúsenosti a odporúčam vám to, čo záleží. Dobre, nechám to pán Kriše tiež ako otázku otvorenú. Nenadolo určite pán Kušnir, dúfam sa neobrazuj, ale minimálne 2 týždne na to ešte potrebujeme, aby sa tieto veci diskutovali, aby prešli komisie od športovej až po finančnú správu majetku a tak ďalej. Týmto bodom sú to vážne témy a treba k tomu zaujať stanovisko jednoznačne. Nech sa páči, pani poslanci, k tomu ešte. Je pravdou, že my tam máme už zázemie vybudované. V druhej časti sú terénu pod športovou halou ako pre bázen, máme tam vybudované už šatne, máme tam vybudované sprchy a tieto veci. No už tam. Neviem, pôjdeme pozrieť stavebne, ja sa to dá očleniť. Nie je problém robiť vstup, aby boli využiteľné šatne a sprchy aj pre športovú hlavu. Neviem.
Dobre, čiže posunieme to takisto pre komisie. Poprosil by som vás, páni poslanci, ktorí ste predsedami komisie, aby sme predložili dvoch do konca mesiaca, v prvý týždeň pred zvolaním, aby sme zvolali zasadnutie komisie. A je tak, ako tento bod dohodnúť sa prejsť, ísť na pár miest a pozrieť sa to. Dobre, ďakujem. Voľu číslo 6, prerokovanie správy o kontrolnej činnosti. Nech sa páči, pán kontrolór. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, predkladám vám správu o kontrolnej činnosti za rok 2016. V takom obecnom zriadení určuje, že túto správu treba predložiť do 60 dní po ukončení kalendárneho roka, my to známe 23 dní, čiže sme v lehote. V priebehu hodnotiaceho obdobia som vykonával kontrolnú činnosť o obecnom zriadení, ktorou sa rozumie. Kontrola zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektivnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom a majetkovými právami obce, ako aj s majetkom, ktorý obec užíva podľa osobitných predpisov. Ďalej som kontroloval príjmy, výdavky a finančné operácie obce. Zákon o obecnom zriadení hovorí obec, samozrejme, že tam treba vznikne mesto. Ďalej kontrola vybavovania sťažnosti a petícií. Kontrola dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, vrátane nariadení obce. Ďalej kontrola uznesení zastupiteľstva a interných predpisov. Kontrolné činnosti podľa tohto zákona podlieha mestský úrad, rozpočtové a príspevkové organizácie zriadené mestom, právnické osoby, ktorý má mesto majetkovú účasť a iné osoby, ktoré nakladajú s majetkom mesta, a ktorý bol prenechaný pre nich na užívanie. A takisto aj osoby, ktorým boli poskytnuté účelové dotácie. Kontrolnú činnosť som vykonával v súlade s plánom kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2016 a na druhý pol rok 2016. Kontrolná činnosť bola za hodnotené obdobie zamerané na výkon kontrolnej činnosti a výkon iných odborných činností, najmä spracovanie odborných stanovísk, v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Výkon kontrolnej činnosti. V rámci kontroly bolo v roku 2016 vykonané 18 kontrol a celkové mestskému zastupiteľstvu predložených 26 materiálov na rokovanie, a to správy, návrhy a odborné stanoviska a plány kontrolnej činnosti. Z vykonaných kontrolných akcií som vypracoval návrh správy alebo správu. Správa sa vypracúva, keď nie sú zistené nedostatky, a návrh správy, keď boli zistené nedostatky. Z vykonaných 18 kontrol bolo 18 ukončených správou a 2 ukončených návrhom správy. Prierezová štruktúra ukončených kontrol bola nasledovná. 6 kontrol v rozpočtových organizáciách, školách, školských zariadeniach, Mestská knižnica a Topľan, a jedna kontrola bola ukončená návrhom správy, 5 boli ukončené správou. Jedna kontrola právnická osoba, čiže Giratel, bola ukončená správou, a 11 kontrol mestský úrad, z toho jedna bola ukončená návrhom správy. Na mestskom úrade boli vykonané kontroly vybavovanie sťažnosti v podmienkach mestskej samosprávy, ďalej hospodárenie a nakladanie s majetkom mesta, poskytovanie dotácií, daň za ubytovanie, úvery a zadrženosť mesta. A kontroloval som pravidelne pokladničnú knihu. Kontrolné zistenia vyplývajúce z vykonaných kontrol možno rozdeliť do nasledujúcich oblastí. Zistil som tam porušenie smernice o účtovnom hospodárení a účtovných dokladoch. Ďalej, porušený zákon 431 z roku 2002 o účtovníctve, bola to inventarizácia teplovodných kanálov. Vlastne tieto nedostatky ste mali všetky už predložené správa, ktoré som vám dal. A tá prvá porušenie smernice, v podstate išlo o tú pokladničnú hotovosť, 2000 eur máme to schválené, to boli niekedy dní, keď táto hotovosť bola prekročená. A takisto, od 1.1.2016 nadobudol účinnosť zákon 357 z roku 2015
po základnej finančnej kontrole, ale ešte s otrvačnosťou začiatkom roka sa vykonávala kontrola podľa PESPE Vojtu z roku 2001. Ďalej výkon odborných činností v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona o obecnom zriadení som v hodnotiacom období spracoval odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu hospodárenia mesta za rok 2015 a takisto som spracoval odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na rok 2017. Ďalej som spracoval zmluvu o výkone kontrolnej činnosti hlavného kontrolora pre viaceré obce, ktorá bola uznesením mestského zastupiteľstva schválená. V rámci preventívnej funkcie kontrolnej činnosti a v snahe predchádzať vzniku kontrolných zistení v rámci ukončených kontrol a v prípade záujmu zo strany kontrolovaných subjektov spolupracuje pri spracovaní opatrení, ktoré majú prijať kontrolované subjekty na odstránenie zistených nedostatkov. Ďalej poskytuje metodiku ku predmetu vykonávanej činnosti. Takisto vyjadrenia ku všeobecne záväzným nariadeniam mesta ku interným smerniciám. Čiže spracované to bolo 10. januára a táto správa bude tvoriť prílohu zápisnicu dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Pánovi Kozákovi, hlavnému kontrolovi mesta. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, k tejto správe. Bolo zvykom, že keď sme túto správu prejednávali väčšinou v marci, tak sme na váš návrh dávali aj odmenu kontrolovi mesta. Je to na vás, je prakticky vašim partnerom. Vy mu dávate úlohy, čo má kontrolovať, kde to by sa vyjadrujete plánu kontrolnej činnosti a tým. Čiže nech sa páči. V tejto správe a snáď aj k návrhu na odmenu za rok 2016. Myslím si, že tak, ako písal v svojej správe, zhodnotil toľko materiálov k ukážomu zastupiteľstvu, aj chyby, ktoré robíme, to nič nerobí, nič nepokazuje. Myslím si, že opäť je tu vyknutá tá pokladňa, kde máme že 2000, zrejme, nech sa páči, navýšime na 2,5 a nech sa páči vedúca. Ja som zisťovala, prečo sa to stáva, tak